tam videa s marketečkou. Dajte mi odbierať krtečkový. Áno, a nech máme 50 nech má Adam 50 odbierateľov, lebo potom môžeme spolu, alebo môže sám streamovať, takže môže kde si nás pridáva, alebo sa má hrať Bravostar. Ale aspoň nech budú na tom streame aspoň 3 a 4 a 5. Áno. Len jeden človek tam bude kúkať a ten jeden človek bude marketeček. Áno, z toho. Tá biela dostala. No sa ti hovoril. Jo! Čo robí tá kopačka od Siriusa? Ja mám takú gadžetu. Takú kopačku. No takú gadžetu, čo tam dá takú kopačku. Že také niečo divné vystrelí. Jo. No tak to keď dáš, to keď Mám 3 typy. tak sa vedľa neho No my keď to sme... stavíš. Ja zoberiem. Ja mám 3 tieto. Ja spávňam 3 určení. Vlastne to tak nefunguje. Tam. Choďte tam. Bup! Spavnul som tam my. Tak keď budeme 950, tak idem natáčať svoje video. Ja som zabil 6 týpkov. Ne, keď budem mať 900, tak budem natáčať svoje video. A my budeme natáčať sami. Samý Spider. Budem to sama len, alebo budem s tebou telefonovať. Ale musíš byť chvíľku ticho, lebo ja urobím úvodku. Povím, že majú dať odbier tebie, že občas s tebou natáčam na tvojom kanáli. A ako vyzerá ten úvod? A ako vyzeral, že ako sa robí. No a potom tam iba natočím a dám to do zvuku a dám to zrýchlené a potom tam budem robiť strihy a tak uvidíš. Bude to také video, jak... Koľkokrát si streamoval? Mockrát. Moc. A povím ti najvíc viec, ze ktorej získaš najvíc odbírateľov. Nenatáčaš, čože? Tak, prepáčte za tú pauzu, len sme si niečo hovorili. S Nečkom, editorom. Čo si tak ticho? To prvé kolo v Bravel Bole sa spawnuje Spike do toho. Teraz ideme. Tak vidíme. A ja mám furt... Mám 900 a možno budeme tlačiť. Ale môžeme. Ale ja ťa potom na chvíľku položím, dobre? Ty potom zastav stream, lebo ja urobím úvodku a potom zastavíš stream, keď ťa položím, urobím úvodku, zavolám ti, zdvihneš to a potom odstopíš to svoje video, okej? Jo. Prečo 21 bravlerov tu mám na vylepšiu? A cherry blossom falls. Ja možno So toho do you. Vojtku sa ani neporazím, lebo ja neviem, či budem otevírať tak moc tých. Ja tam mám iba Lebo- 3435. Ale koľko stojí máme to? na to 20 sekund. Máme ešte na to 20 sekund. No to možno zvládnu. A tá Starnova dáva strašne veľkú 150 iba na jednom kole. A
A ja som videl, že niekto za 2 kola alebo za niekoľko, že pozbieral, mal tam 1500 damage. Thorn, Bibi. Ja idem urobiť to, ja za chvíľku idem urobiť tú úvod. Fear is my finest army. Assemble the difference between us is night and day. Applause for my resurrection. The star is born. Dreams take the stage. To sa nedá proti. Neviem, ja zabil Cold. Dobre, na chvíľku ťa položím a urobím úvodku. A ja Zastav to si si zás stream. nové odhalil.